Ahojte. Kulgiereska má trošku finančné problémy a osobne už neviem teda ako ďalej, takže zháňam zo pár dobrovoľníkov na návštevu pobočky najbližšej banky. A nerobím si srandu, každopádne nikomu takýto spôsob v úvodzovkách obživy neodporúčam. Určite by sme ale mohli trošičku preberať kukly. Totižto veľmi veľa ľudí sa ma na tej kukly pýta. Teraz keď mi chalani kamaráti chodia na Airsoft, zistujem takisto, že nie vždy je tam jednoznačný ten výber tej kukly. A takisto človek vidí, aj keď niekde pozerám videá z nejakej airsoftovej akcie, alebo keď som sám chodil na airsoftovej akcie, že niektorí ľudia sú schopní ísť s hrubou vlnenou lyžiarskou kuklou v lete v 40 stupňovej horúčave na airsoftovú akciu. Mimochodom obdivujem takú výdrž. Každopádne ochrana hlavy v podobe kukly je zvlášť pri nejakých športoch, buď v lese, kde hrozí nejaké doškriabanie, poškriabanie, ale takisto pri paintballe, pri airsofte veľkou vecou. Naozaj ja si neviem predstaviť, že by som chodil na airsoft bez kukly a takisto či je 40 stupňov alebo minus 20, tak tá kukla proste stále na tej hlave je a mám z toho aj ja lepší pocit, človek sa cíti trošičku bezpečnejšie, nebojí sa tak tých zásahov, aj má to nejakú maskovaciu funkciu a tak ďalej. Tých dôvodov, prečo nosiť tú kuklu na takýchto akciách je určite viac. Každý má to samozrejme ale svoj názor. Niekto preferuje masku, ktorú ja zase osobne nemôžem vystať a tak ďalej. Každopádne, ak už sa rozhodnete pre kuklu, môžeme spustiť pár slov k tým kuklám samotným. Asi také najdôležitejšie, najzákladnejšie delenie bude podľa počtu otvorov, a to na jednootvorové a trojotvorové kukly. Ja tu mám viacero tých variant. Môj osobný názor, alebo moja osobná preferencia je jednoznačne kukla jednootvorová. Prečo? Jednoduché nasadenie, človek keď to nahodí na hlavu, nemusí veľmi špekulovať, je tam jeden otvor. A teda buď vidím, alebo nevidím. Keď nevidím, znamená to, že to mám nasadené zle. Ja keď vidím, tak znamená, že to mám nasadené dobre, už aj keď je to nejako krivo, tak to tak strašne neprekáža. Tie trojotvorové kukly sa spravidla nasadzujú trošičku ťažšie, vyžaduje to viac cviku, prípadne si ju predtým prerolovať, napraviť a tak ďalej. Je to podľa mňa trošičku zdĺhavejší proces. Ďalšia vec, tá jednootvorová kukla, zvlášť pri nejakých outdoorových aktivitách, nechráni ústa, nechráni pery, ktoré sú mimochodom dosť zraniteľné podľa môjho názoru. Samozrejme, tá jednootvorová kukla neposkytuje nejakú super extra ultra ochranu, je to stále len tenká látka, každopádne je to lepšie ako schýtať to na holú kožu, to isté sa týka škrabancov, nejakých konárov a tak ďalej. Skrátka dobre, ja mám rád tú pusu nejakým spôsobom zakrytú. S trochou cviku sa dá cez tú jednootvorovú kuklu napiť úplne v pohode. Zase ak máte niekde dlhšie stať s tou kuklou na hlave a potrebujete sa medzi tým nájsť, napiť, tak samozrejme tá trojotvorová kukla môže byť trochu pohodlnejšia. Ďalšia výhoda tej trojotvorovej kukly je, že z tej tváre vidno o niečo menej ako pri jednootvorovej kukle. Určite je to trošičku obmedzené, zvlášť ak si vyberiete správny strik. Napríklad tu máme vedľa seba v podstate dve trojotvorové kukly. Vidíte, že tie výrezy na oči na tomto kúsku sú určite menšie ako pri tomto modeli. Čiže je to zase individuálna záležitosť. Ďalšia vec, ktorú by som rád spomenul, je strih. Strih mám na mysli nejaký tvar, dĺžku. Tu vidíme napríklad je veľmi extrémne predĺžený krk, dúfam, že to vidíte na tej kukle. To znamená, je tam nejaká ochrana toho krku, ak máme nejakú bundu, ktorá nemá vysoký golier, prípadne máme na sebe len košelu a tak ďalej. Poskytuje tá kukla ochranu aj tej spodnej časti, čo môže byť niekedy naozaj veľmi užitočná záležitosť. Ďalšou vecou, a toto je napríklad kukla jednootvorová s tým predĺženým krkom. Ďalšia záležitosť, ďalší strih je taká v podstate klasika, veľmi jednoduchá. To zakončenie je v podstate široké, dá sa to strčiť buď po ten spomínaný golier alebo nejakým podobným štýlom to nosiť. Každopádne ja osobne preferujem manžetu. Momentálne tu nemám ani jednu kuklu s manžetou. Manžeta vyzerá tak, že v tomto mieste je kukla zúžená, je tu široký elastický pruh látky. Veľmi dobre to drží, na hlave nikde to nelieta, nie je tam až taká ochrana toho krku, je to skôr stávané na nejaké vyššie golíre a tak ďalej. Každopádne je to moja osobná preferencia pri kuklách.
No a ďalšia vec, ktorá stojí za zmienku, je materiál. Určite odporúčam materiály prírodné. Moja osobná skúsenosť, či leto, či zima, materiál čím tenčí, tým lepšie. Ja osobne naozaj preferujem tenučké kukly. V zime to nie je taký veľký deal, na tú kuklu sa dá nahodiť čiapka, ak by nám bola zima na hlavu. Každopádne na tej tvári čokoľvek hrubšie mne osobne je nepríjemné. Zase je to veľmi, veľmi individuálne, veľmi, veľmi osobné. Zaujímavá napríklad je táto kukla od Helikonu. Ja túto úpravu veľmi dobre poznám, lebo mám sadu termoprádla v tejto úprave. Je to naozaj veľmi, veľmi teplé, veľmi, veľmi pohodlné a hlavne neklže to. To znamená, ak sa bojíte, že vám tá kukla bude po tvári klzať alebo padať, tak práve táto vnútorná úprava zabezpečí, že tá kukla zostane s veľkou pravdepodobnosťou na svojom mieste. Určite neodporúčam na žiadny druh aktivít používať naozaj tie hrubé, štrikované, pletené, vlnené kukly, ktoré sú vyslovene nepríjemné na nosenie. Je to hrubé, zbytočne hrubé. Samozrejme je tam určitá vyššia úroveň ochrany toho tela, respektíve tej tváre pred nejakými zraneniami. Každopádne ja by som to určite na seba neťahal. Určite by som sa takisto vyhol nejakým umelým materiálom, ktoré za prvé môžu spôsobiť nejakú alergiu, prípadne nejakým iným spôsobom podráždiť. Za druhé je tam problém s tým odvodom potu a tak ďalej. Je to naozaj nepríjemné. Človek skončí tak, že si tú kuklu nakoniec dá po pol hodinke dolu, pol hodinku nejak prehryzie, potom to dá dole a zistí, že vlastne skončí rovnako doškriabaný, ako keby tú kuklu vôbec nekupoval. Ďalšia nejaká záležitosť ešte možno, že k strihom tých variant a prevedení tých kúkiel je samozrejme viac. Toto je jedna z tých zaujímavých verzií, tá je pekná aj dizajnovo. Je to tak zaujímavo poriešené. Ten strih je trošičku komplikovanejší. Nie som si 100% istý účelom. Mne to ale príde tak, že v podstate nie je problém tú kuklu natiahnuť len okolo nosa, okolo úst a tak ďalej. S tým, že na hlave nemáme nič. Pre prípad, že máme na hlave helmu, klobúk alebo niečo podobné. V prípade potreby zase nie je problém tú v úvodovkách kapucňu vyťahnuť, nasadiť to na celú hlavu. Pravím, je to zase aj dizajnová záležitosť. No a čo je pre mňa v podstate novinka, ale absolútne ultimátna záležitosť, ktorú som dostal od chalanov z Army Originálu, je tento tunel, ináč to nazvať neviem. Jednoduchý látkový tunel z veľmi elastického materiálu, veľmi tenkého elastického materiálu, ktorý je maximálne super. Z niekoľkých dôvodov. Za prvé, ak mi je chladnejšie na tú hlavu, tak si natiahnem na tú hlavu dve vrstvy. Skrátka to prerolujem tak, aby mi z toho vznikli vrstvy dve a mám v podstate rovnaký tunel z dvojitej látky. Je to veľmi elastické, je to veľmi flexibilné. Dá sa to natiahnuť na krk, škoda, že to nemám na čom ukázať. Dá sa to natiahnuť na krk. V podstate vyzerá to ako nákrčník alebo ako zrolovaný šál. A v prípade potreby, že potrebujeme sa nejako maskovať alebo človek potrebuje ten face proste chrániť, nie je problém túto prednú časť vyťahnuť na nos s tým, že toto zostáva na krku, prípadne tú zadnú časť vyťahnuť až úplne dozadu na temeno hlavy, čím tá látka obupne aj tie uši, stlačí ich, to znamená nejaké úrazy s tým spojené zase nehrozia, lebo tie uši naozaj vyslovene priliehajú k hlave. Nie je to nejako nepohodlné napriek tomu, ako to znie. Veľmi dobre to sprofiluje tú tvár, zároveň ak potrebujete chrániť identitu pre profesionálov, zase napríklad policajti a tak ďalej. Veľmi dobre to maskuje profil tváre, veľmi dobre to vie zmeniť tvár nosa, celkový dojem z tej tváre je veľmi odlišný ako pri klasickej kukle. Takisto, ak ste hrali hru Watch Dogs, tak toto je úplne úžasná vec, pretože toto sa dá naozaj veľmi krásne nosiť, úplne nenápadne v pohode a v prípade potreby len naozaj, ako som spomínal, vyťahnuť a kukla plní svoj účel. Nie je to samozrejme kukla ako taká, je to niečo medzi tým, dá sa z toho spraviť čelenka, dá sa z toho spraviť čatka, dá sa z toho vyťažiť naozaj kopa rôznych využití, práve možno kvôli tomu vysokému využitiu a kvôli tej širokej použiteľnosti je u mňa tento tunel momentálne asi najväčším favoritom. Tak dúfam, že som aspoň trošičku pomohol, poradil, možno inšpiroval. Samozrejme k tým kúklám by sa toho dalo hovoriť oveľa viac a oveľa dlhšie. Myslím si, že už by to bolo ale trošičku kontraproduktívne. Takže ďakujem.